Príjemný deň vám prajem. Aj dnes sme tu s prehľadom aktuálneho diania na Orave. V roku 1919 sa pri Vajnorskom letisku zrútilo lietadlo, ktoré viezlo Milana Rastislava Štefánika, generála francúzskej armády, jednej z najvýznamnejších osobností moderných slovenských dejín. Narodil sa 21. júla 1880 v Košariskách, v národne uvedomelej rodine evanjelického farára ako 6. z 12 detí. Stavebníctvo a astronómiu študoval na Karlovej univerzite v Prahe. Po obhájení dizertácie o novej hviezde v súhvezdí Kassiopea sa vedeckému bádaniu venoval v väzdárni v Paríži. V roku 1912 získal francúzske občianstvo, neskôr bol v službách francúzskej armády a diplomacie. V roku 1877 zomrel v Martine spisovateľ William Paulini Todd, spoluzakladateľ Matice slovenskej. Venoval sa literárnej a kultúrno-osvetovej práci, vydával humoristický časopis Černokňažník a časopisy Sokol a letopis Matice slovenskej. Bol autor alegorickej veršovanej drámy Ľudská komédia, historickej novely Trenčiansky Matúš a básni s vlasteneckým obsahom. Prekladal z ruskej, francúzskej, nemeckej a maďarskej literatúry. Narodil sa 3. júna 1826 v Senici. A teraz vám ponúkam stručný prehľad správ. Dnes uvidíte: veľké upratovanie v Námestove. Mladí záchranári si vyskúšali svoje sily. Nadané a talentované deti na regionálnej súťaži. Požiar v Babíne. Stavanie mája v Trstenej. Na Majález v Námestove prišla 100 ľudí. Naučiť deti chrániť prírodu, ako aj starať sa o svoje okolie. Práve toto inšpirovalo základnú školu na ulici Komenského v Námestove, aby zorganizovali Veľký deň upratovania. Základná škola na ulici Komenského v Námestove oslavovala Sviatok práce aktivitami a činnosťou. Žiaci deň pred 1. májom sa rozbehli do ulic a upratovali mesto. Čo sa týka tejto akcie, tak bola zorganizovaná v súvislosti s výzvou Ministerstva životného prostredia Vyčistíme si Slovensko. Mne sa nepáči, že ľudia znečistujú našu krásnu prírodu a že dávajú plasty do riek našich. Mesto treba upratovať, lebo sa to znečistí a môže byť nejaká katastrofa. Lokalita okolo školy či nábrežie Oravskej priehrady sú miestami, ktoré bývajú často znečistené. Deti od 1. až po 9. ročník vyzbierali až 120 vriec odpadkov. Počasie im naozaj prialo. Podobné aktivity zvyšujú environmentálne povedomie detí, ako aj budujú vzťah k práci a zodpovednosti. Má to zmysel veľký tým, že deti motivujeme, aby teda to okolie si viac vážili, pretože od toho prakticky je budúcnosť a aj budúcnosť toho Slovenska. Podľa mňa to bolo určite dobré, lebo mali by sme si to určite chrániť. Podľa mňa má zmysel chrániť mesto a okolie, lebo ak si ho nebudeme chrániť, tak sa znečistí tak, že sa nebudeme mať kde hýbať. Okrem bežných smetí, ktoré nepatria určite na zem, sa našli aj nezvyčajné odpadky. Televízor či staré koberce v Oravskej priehrade svedčia o bezohľadnosti, ktorá sa človeku pomaly vracia v podobe výrazných klimatických zmien či prírodných katastrof. Možno bude onedlho platiť aj staré porekadlo: ako si ustelieme, tak budeme aj spať. Z Námestova pre televíziu Oravia Monika Huráková. Mladí záchranári si odmerali sily v Dolnom Kubíne. Zástupcovia jednotlivých družstiev tu mohli ukázať svoje zdravotnícke vedomosti a schopnosti. Teoretické poznatky, ako aj praktické zručnosti si vyše 300 detí vyskúšalo na viacerých stanovištiach. Víťazmi v poskytovaní prvej pomoci sa stala základná materská škola Nižná a základná škola z Chlebníc. Nadané a talentované deti si mali možnosť zmerať sily na regionálnej súťaži, ktorú zorganizovala Základná umelecká škola v Námestove.
Do regionálnej súťaže sa prihlásilo tento rok 87 žiakov. Veľký záujem potvrdzuje fakt, že tento rok prišlo viac účastníkov. Mladí umelci sa prezentovali v hre na akordeóne, gitare a klavíri. Súťažilo sa v 5 kategóriách. Tento rok organizujeme súťaž, už 3. ročník v hre na klavír, akordeón a gitaru, ktorá vlastne začala v Trstenej ako regionálna súťaž a my pokračujeme. Tento rok je odlišný asi tým, čo nás prekvapilo, že viacej je akordeonistov do súťaže prihlásených ako klavíristov, čo je, myslím, že rarita v tomto roku. Som tu asi po druhýkrát. Pripravila ma pani riaditeľka, ktorá ma učí a budem hrať 6 skladieb, ktoré som sa pripravila niekoľko mesiacov, možno týždňov. Na takejto súťaži som vlastne prvýkrát, mám trocha trému, začali sme sa vlastne pripravovať od 2. pol roka, niekedy sme mali aj prídavné hodiny. Odborná porota si už tradične všímala technické prevedenie, ako aj originalitu. Cieľom súťaže je prispievať k zvyšovaniu umeleckej úrovne hry na hudobných nástrojoch na umeleckých školách a tým napomáhať k výchove umelcov. Súčasne vytvára podmienky na prezentáciu mladých talentovaných detí a ukazuje smer súčasného hudobného trendu. Zmysel tejto súťaže je vlastne podpora mladých talentov a nadaných žiakov. Viac menej je to o zlepšení tej kvality tej hry a deti to baví, deti radi súťažia. Môžeme zistiť, ako sú na tom iné deti, môžeme sa ukázať. Je to zábava a môžeme ukázať, čo vieme. Z námestova pre televíziu Oravia Monika Huráková. Obyvateľov Babína poriadne vystrašil obrovský požiar. Začala horieť magura. Oheň sa nebezpečne rozširoval vďaka silnému vetru. Vyše 5 hektárov pomáhali hasiť aj dedinčania či dobrovoľní a profesionálni hasiči. Našťastie sa nikomu nič nestalo. Celý prípad prešetruje polícia. V tomto období sucha je nebezpečné vypaľovanie trávy či zakladanie ohňov. Práve kvôli nezodpovednosti a nepozornosti vznikajú obrovské škody v dôsledku požiarov. Máj, zelený, pod oblôčkom sadený. Odznívalo uplynulý pondelok na hlavnom námestí v Trstenej, kde postavili priam monument. Takýto vysoký máj sme dlho nevideli. Nevieme posúdiť, či to bol zámer, ale pracovníci technických služieb mesta Trstena sa pri jeho stavaní uplynulý pondelok skutočne zapotili. Máj je podľa viacerých najkrajší sviatok roka. Májové oslavy nesmerovali len k sviatku práce. 1. máj je predovšetkým 1. májom a každý to vníma nejako inak. Pred tým rokom 89 to boli predovšetkým prvomájové veselice, prvomájové sprievody, ktoré sa organizovali tu na námestí Milana Rastislava Štefánika, vtedy ešte námestí Oslobodenia. A tento deň sa vždy dal vnímať v niekoľkých rovinách. V rovine toho, že sa tu stretávali ľudia, ale aj v rovine toho režimu, ktorý vtedy bol, kedy sme na námestie museli chodiť. 1. máj je z minulosti ponímaný ako dátum boja robotníkov za práva. V bývalej Československej republike bol v roku 1919 vyhlásený za štátny sviatok a je tomu až doteraz. Pre Slovensko je 1. máj 2004 dôležitý aj kvôli vstupu do Európskej únie. Dneska tu stojíme tiež preto, aby sme sa tu stretli, aby sme si pripomenuli možno začiatok jary, niekto teda leta, niekto začiatok novej doby vstupu do Európskej únie a niekto určite aj nostalgicky zaspomínal na tie staré časy, na tie časy pred rokom 89. Stavanie mája bolo prirodzene podporené dobrou diváckou kulisou a za nádherného počasia aj pekným kultúrnym programom, kde naše tradičné zvyklosti prezentovala miestna obladina. Tak veľmi sa tešíme, môžeme ísť vonku do prírody, opaľovať sa, ešte aj plávať, kúpať, takže je to super. Tak je to určite zaujímavé, lebo je to niečo iné, ako to bývalo predtým a u nás v Trstene sa dlhé roky nič nerobievalo takto a teraz si myslím, že je veľmi dobrý nápad a celkom aj veľa ľudí tu chodí, už si zvykajú na to a sa im to celkom páči.
Pamätám si na Lampionové sprievody na 1. mája. Vtedy sme to brali trošku ináč ako deti, teraz je to také pre tie budúce generácie zachovanie toho, čo nám tu naši predkovia nechali. Vtedy to bolo o niečom inom, teraz je to o niečom inom. Veľkolepé postavenie mája v Trstenej jasne dokumentuje fakt, že dodržiavanie tradícií je aj po rokoch značne v kurze, pričom nemusí súvisieť s oslavou pracujúcich či so spomínaným vstupom do Európskej únie. Ľudia si tento zvyk jednoducho privinuli k srdcu, inak sa k tomu nepostavili ani v Trstenej. Pre televíziu Oravia Tomáš Brna. Na námestí Antona Bernoláka bolo uplynulý týždeň naozaj veselo. Obyvatelia mesta Námestovo sa mali možnosť zúčastniť Majálesu, ktorí zorganizovali dobrovoľný hasičský zbor a mesto. Podujatie hudobne sprevádzal DJ Track. Tradíciu sa tak snažili po niekoľkých rokoch opäť obnoviť. Pre 100 účastníkov bolo pripravené aj občerstvenie. Centrum voľného času Maják z Námestova v kooperácii s ďalšími školskými zariadeniami v meste každoročne organizujú oslavu Dňa Matiek v Dome kultúry. Takisto tento rok bolo hľadisko zaplnené do posledného miestečka. Deň Matiek patrí k tradičným sviatkom, ktorého korene siahajú až do obdobia antiky. Oslavujú ho takmer na celom svete. Pripomíname si ho na 2. májovú nedeľu. V Dome kultúry v Námestove pripravili sviatočný program detí z Centra voľného času Maják Námestovo a materských škôl. Všetky tie deti, ktoré chodia, tak sú to deti zo záujmových krúžkov, ktoré budú dnes vystupovať. Mama, chcem ti ďakovať za každý jeden deň. Preto začína práve dnes. V nedeľu kyticu kvetov, kus čokolády, najvrúcnejší bosk, silné objatie. Predstavilo sa viac než 70 účinkujúcich v rôznych žánroch. Určite bavili a hlavne tešili tých, pre ktorých boli určené. Dneska oslavujeme vlastne Deň Matiek, je 2. májová nedeľa a vlastne je to venované mamičkám. A je to zároveň spojené aj s talentáriom, kde vystupujú talenty zo záujmových krúžkov, pretože mali vystupovať na Bambiriáde. Ale nakoľko je prvé sväté prijímanie 21. vlastne 2. mája, tak sme to rozhodli sa, že tá kytička pre matky bude dneska vlastne z celého programu nášho. Tohtoročná ukážka mamičkám bola 2. májovú nedeľu spätá aj s talentáriom. Celkovo 14 čísiel skutočne zaujalo. Základom však bolo uctenie si všetkých maminiek, prípadne babiek, a to sa podarilo. Pre televíziu Oravia Tomáš Brna. A na záver tu mám ešte pre vás krátku predpoveď počasia. V sobotu sa bude nad strednou Európou nachádzať nevýrazné pole relatívne nižšieho tlaku vzduchu. Čaká nás preto prevažne poloblačno. Nočná teplota 7 stupňov, denná teplota 22 stupňov. V nedeľu bude opäť oblačno až zamračené, na juhu prechodne polooblačno. Na viacerých miestach prehánky a občasný dážď, miestami aj búrky. Nočná teplota 8 stupňov, denná teplota 19 stupňov. V pondelok opäť premenlivá, prevažne veľká oblačnosť, na viacerých miestach prehánky alebo občasný dážď. Ojedinele aj búrky. Nočná teplota 7 stupňov, denná teplota 17 stupňov. Nuž vychutnajte si víkend naplno, my sa uvidíme opäť v pondelok, dovtedy dovidenia.